Prechádzame čarokrásnou krajinou Levočských vrchov, regiónom obdareným prírodnými krásami a zákutiami. Malebným kúskom Slovenska, zdobeným množstvom historických pamiatok, odhaľujúcim svojim návštevníkom nádheru okolitých hôr a dolín so všetkými svojimi pokladmi. V diaľke sa črtá majestátny Ľubovniansky hrad, čo je neklamnou známkou toho, že o chvíľu nás privítá prachom dejín pokrytá Stará Ľubovňa. Iba 7 kilometrov južne od tohto starobilého mestečka v tieni vrchu Kečera sa nachádza cieľ našej cesty, rázovitá rusínska obec Jakubany. Prekročte spolu s nami hranicu, ktorá oddeľuje prehnanú civilizáciu od ríše, ktorej dávnoveké tradície, zvyky, spôsob obživy, ale aj vzájomná symbióza človeka a okolitej krajiny sú takou samozrejmosťou ako úprimnosť a pohostinnosť. Vstúpme do oázy pokoja a harmónie s názvom Jakubany. Obec Jakubany sa nachádza na severnom svahu Levočského pohoria v nadmorskej výške 500 až 600 metrov nad morom. Práve v týchto miestach dal v roku 1322 spišský župan Filip Druget akémusi Štefanovi, synovi Petra z Lomničky, pôdu na osídlenie, na ktorej mal na škultéckom práve založiť osadu Štefanov. Od týchto čias sa začína písať história Jakubian, ktoré sa v roku 1408 objavujú v zápisoch ako dve samostatné osady, a to Vyšné a Nižné Jakubiany. Dnešná dedina je produktom valašskej kolonizácie na rozhraní 15. a 16. storočia. Jej obyvatelia sa živili poľnohospodárstvom, chovom dobytka, lesnými prácami a pastierstvom. O dávnovekej histórii obce dodnes svedčí nielen kultúra odievania miestneho obyvateľstva, zosobnená v širokej škále farbami a vzormi, hrajúcimi krojmi, ale aj roľníčením, ktoré sa nehľadiac na uplynulé roky sťaby vôbec nezmenilo. Aj na začiatku 21. storočia môžeme v uličkách obce sledovať živý ruch spôsobený kravskými záprahmi, koníkmi či koscami, práve sa vracajúcimi z okolitých lúk. Táto atmosféra, sťaby vystrihnutá z historického filmu, si podmaní každého návštevníka tejto malebnej obce, ktorej dávno zabudnuté remeslá na počkanie ožívajú pred našimi očami. Chce platať, rotovať, Nie, nemýlite sa. To, čo teraz vidíte, je naozajstný drotár. Pán Smandra je z neďalekej Kamienky a svoje drotárske remeslo zdedil po svojom otcovi. Dodnes sa ho nevzdal, vďaka čomu obyvatelia Jakubian môžu nielen svoje tradície, ale aj riad dediť z pokolenia na pokolenie. Snáď v žiadnom dvore nechýba hydina, ovečka, no najmä kone a kravičky. My sme navštívili gazdovstvo miestneho kováča pána Marchevku. Prilákali nás nielen rytmické zvuky kladiva, ale aj vôňou dreveného uhlia presítené prostredie. Zatiaľ, čo šikovné ruky kováča formujú neposlušné železo, tak jeho pani s rutinou pripravuje pokrm pre svoj statok. Každodenná práca je napokon odmenená zdravým mliekom. Dúšok takéhoto moku veru nielen poteší, ale aj osvieži.
Na okolitých poliach sa pracuje od svitu do mrku. Aj keď moderná technika nie je už dávno v Jakubanoch tabu, napriek tomu zvlnený horský terén praje najmä koníkom, odvekým pomocníkom tunajšieho ľudu. Tí sa o svojich štvornohých priateľov s láskou starajú. V stajni pána Čopiaka je niekoľko tátošov. Z ich úprimných očí vidieť, že starostlivosť svojich gazdov vedia oceniť. Teraz už iba pár majstrovských ťahov pána hospodára a konský poťah je pripravený vyraziť za prácou, ktorá ho očakáva presne tak, ako obrok pri návrate. Poľnohospodárska minulosť a súčasnosť sa odráža nielen v súkromnom roľníčení, ale aj v spoločnom poľnohospodárskom družstve so sídlom v susednej Novej Ľubovni. V sympaticky upravenom prostredí družstva si našlo prácu mnoho obyvateľov Jakubian. Ich náplňou je starostlivosť o takéto utešené teliatka a tiež ovce, ktoré v stádach skrášľujú a zároveň doplňajú ráz okolitej krajiny. Nedaleký Saláš je zdrojom vždy čerstvého ovčieho syra, ktorého kvalitu si cenia v širokom okolí. Obec Jakubany je charakteristická nielen svojim poľnohospodárskym spôsobom života, ale aj množstvom kultúrno-historických pamiatok. V roku 1772 stál uprostred dediny drevený chrám zasvetený svätému Kosmovi a Damiánovi, ktorí sa neskôr stali symbolom obecného pečatidla a erbu. Na mieste pôvodného kostola sa dnes nachádza historizujúca secesná stavba z roku 1911, grécko-katolícky chrám najvyšších apoštolov Petra a Pavla, vysvetený prešovským biskupom vladykom Jánom Valím. Táto dominantná budova má pôdorys rovnoramenného gréckeho kríža, zakončeného 3 apsidami. Na stavbe kupoly, ktorou je kríž preklenutý, sa podieľali tiež architekti z Talianska. Interiér kostola je rovnako úchvatný ako jeho zovňajšok. Jeho najväčšou vzácnosťou je ikonostas pochádzajúci z roku 1934. V galérii ikôn môžeme obdivovať desiatky obrazov, medzi ktorými sa skvejú výjavy Bohorodičky, Ježiša Krista Učiteľa, svätého Mikuláša, ale aj Petra a Pavla, ktorým je tento chrám zasvetený. V útrobách tohto Božieho stánku sa taktiež nachádzajú ostatky biskupa Gojdiča. Svojou krásou očarí nielen spleť nástenných a stropných malieb, ale aj starobilá kazateľnica či množstvo ďalších umeleckých diel a predmetov sakrálneho charakteru. V objati tejto krásy, pokory a duchovna, ako by sa čas zastavil, chytil vás za ruku a viedol priestorom, v ktorom ľudská samoľúbosť, závisť, hnev a pohŕdanie nemajú miesto. Jednou z ďalších atraktívnych súčastí kostola je jeho veža so 120 schodmi vedúcimi k 4 zvonom, z ktorých najvzácnejší pochádza z roku 1792. Neopakovateľný je výhľad z veže na panorámu okolitých hôr a lesov, uprostred ktorých čupí obec Jakubany.
Dodnes sa v Jakubanoch dodržiavajú všetky cirkevné sviatky. Pretrvávajúce cirkevné obyčaje sú vyhľadávaným atribútom tak etnografov, ako aj laikov. Svedčia o živote ľudu, jeho cítení a láske k obci. V kroji odeté ženy i dievky sú neodmysliteľnou súčasťou udržiavaných tradícií. Z nich najznámejšie sú odpustové sviatky, vianočné zvyky, obradné umývanie sa v jordánskej vode, sviatok obetovania Pána či slávenie veľkonočných sviatkov. Do zoznamu kultúrno-historických pamiatok Jakubian je okrem grécko-katolíckeho kostola zapísaná aj prícestná grécko-katolícka kaplnka, kaštieľ, v ktorom sídli obecná materská škola a tiež viacero pamiatkovo chránených dreveníc. Tieto už liricky pôsobiace drevené stavby dýchajú dodnes životom. Sú svedectvom o pracovitosti, ume a technickej vyspelosti našich prarodičov. Nazrime za dvere aspoň jednej z nich, aby sme v hrejivej žiare pece mohli preniknúť do tajov bytovej architektúry, ktorá sa podobne ako čisté ľudské srdcia miestneho obyvateľstva v toku rokov vôbec nezmenila. Dých minulosti na nás sála z každého domca, statku jeho kúta. Rovnako zaujímavým ako zachovalé zrubové statky je aj bývalý jakubiansky mlyn, ktorého pozostatky môžeme obdivovať na okraji obce, neďaleko rieky Jakubianka, ktorej vody niekedy poháňali jeho mlynské koleso. Súčasné Jakubany sa píšia harmóniou starobilej a novodobej architektúry. Popri živicou voňajúcich zrubových stavbách vyrastajú nové, priestrannosťou a moderným štýlom poznačené rodinné domy. Medzi nimi môžeme nájsť tak obydlia charakteristické pre 50. až 80. roky minulého storočia, ako aj bytovky starajúce sa o prístrešie väčšieho počtu rodín. Na začiatku 21. storočia majú Jakubany približne 2500 obyvateľov. O ich potreby sa stará obecný úrad. V týchto časoch mu velí starosta pán doktor Jozef Dufala, ktorého sme v sviatočný nedeľný deň zastihli pri návrate z prechádzky okolitými lesmi. Ako vidíte, tunajšia príroda je naozaj štedrá. Už zajtra sa však pán starosta spoločne so svojím poslaneckým zborom opäť ponorí do náročnej práce, ktorej výsledkom je každodenné zveľaďovanie obce. Veď už dnes sa Jakubany môžu pochváliť novotou voňajúcim obecným úradom, ktorého súčasťou je nielen zeleňou prekypujúci areál, ale aj vkusný dom kultúry, ktorý nie je nikdy prázdny. O naplnenie jeho sály zábavou sa už roky stará spevácky súbor Kečera či mnohé estrádne vystúpenia organizované priamo kultúrnym strediskom. Belobou zahalená krajina Levočských vrchov nás opäť vťahuje do svojich útrob.
Doslova vklzame za hranice obce Jakubany, aby sme v lesknúcej žiare snehových vločiek spoznali tradície, zvyky, obyčaje, ale aj bežný jakubiansky život spojený s týmto mrazivým obdobím. Zima býva v Jakubanoch síce krutá, ale o to romantickejšia. Na prívali snehu si už tunajší obyvatelia zvykli. Jeho odpratávanie berú ako povinnú rozcvičku. Po zasneženej noci sú okolité cestičky opäť čisté, ich zdolávanie však viac svedčí ozajstným tátošom ako tým pod našou kapotou. Pán Čopiak toho svojho už zapriaha, tentokrát do saní tradičného zimného povozu, ktorý nás o krátku chvíľu vtiahne do očarujúcej krásy jakubianskych uličiek, domcov, dreveníc. Ako prvú sme navštívili drevenicu rodiny Jána a Kataríny Špesových. Tradičná výzdoba stien tohto pred dnešné časy už skôr historického obydlia nám dáva tušiť, že naša nádej prekročiť prach dejín je na dosah. O to, aby sme neboli sklamaní, sa postarala pani Katarína Poľanská, pre ktorú je tradičný jakubiansky odev takou samozrejmosťou, ako je pre mestských ľudí napríklad električka. Ľudový odev v Jakubanoch možno zaradiť medzi pastiersky. Jeho vznik a vývoj, ako aj spôsob nosenia jednotlivých odevných súčastí a doplnkov bol podmienený spôsobom života a výroby materiálnych statkov. Zatiaľ čo mužský kroj dožíva, ten ženský si najmä počas sviatkov zachováva svoje pevné miesto v šatníku tunajších dievčat a žien. Ak sa chce jakubianská žena páčiť sebe a okoliu, tak jej odevu nesmie chýbať bendľačka, opliča, kabát, teda vrchná sukňa a tiež lajblik, šurc alebo zástera. Nepostrádateľným doplnkom zimného odevu je kožuch. Kožuchy sú ušité z opracovanej ovčej kože. V Jakubanoch majú tradične bielu alebo hnedú farbu. Za nepriaznivého počasia, najmä sneženia, nosili ženy a dievčence portok. Bol to vlastne štvorcový obrus utkaný z pamutu, ktorého úlohou bolo chrániť kožuch a spodný odev. Ľubovnianske kúpele patria k jedným z najväčších turistických atrakcií tohto regiónu. Boli vytvorené zo 4 katastrálnych území, a to Plavnica, Chmelnica, Nová Ľubovňa a Jakubany. Nachádzajú sa iba 7 kilometrov od okresného mesta Stará Ľubovňa. V súčasnej dobe sa v Jakubanoch pripravuje tak projekčne, ako aj majetkoprávne prístupová asfaltová Jakubany Ľubovnianske kúpele, ktorá bude tiež slúžiť aj ako cyklotrasa. Do tohto nádherného prostredia je zasadené najnovšie zariadenie Hotel Ľubovňa, poskytujúce všetkým rekreantom bažiacim po zdraví a oddychu až 521 lôžok s kompletným vybavením.
Minerálne pramene tvoriace sústavu zemito-železnatých kyseliek každého z hostí nielen osviežia, ale najmä vlejú do jeho žíl novú, zdravú krv. V bezprostrednej blízkosti hotela sa nachádza niekoľko lyžiarskych svahov, ktoré rôznou náročnosťou terénu potešia tak sviatočného lyžiara, ako aj profesionála. Všetky lyžiarske vleky sú vybudované na katastrálnom území Jakubany. Najdlhší z nich, približne 1000-metrový, je vedený do severného svahu lokality Vysoká. Na Porúdzi je nielen nevýslovne krásna krajina, ale aj priestranné parkoviská, lyžiarska škola či možnosť bežeckého lyžovania. V tejto chvíli sa však odmlčíme, pretože pôžitky, ktoré okolité svahy prinášajú, sa slovom opísať nedajú. Jakubany, obec, ktorej hrejivé srdce neschladí ani mrazivý vzduch. Jakubany, miesto zachovaných ľudových tradícií, prírodných krás, no predovšetkým mozoľnatých rúk tunajších obyvateľov. Rúk, ktoré kedykoľvek s láskou podajú v krčach vody každému pocestnému, všetkým tým, ktorí tento Bohom milovaný región navštívia.